Zdravím, pán Maga, my sme spolu už dneska volali, že áno? Včera sme spolu volali. Včera sme spolu volali? Mhm. Aha, rozumiem, lebo dneska je tu najnovšia príležitosť, pán Maga. Momentálne sa jedná o firmu Snapchat a určite ju poznáte, že áno? Nepoznám. Nepoznáte firmu Snapchat? No táto firma je jedna z najväčších sociálnych sietí na celom svete a táto firma je vo skvelej finančnej kondícii, čo potvrdzuje zvýšením svojich tržieb za minulý rok o 600%. A v tejto chvíli debutuje táto spoločnosť na americkej burze, kým sa stane tento debut jeden z najväčších za posledných 5 rokov. Čo je najdôležitejšie. Z tohto debutu získa táto spoločnosť až 4 miliardy amerických dolárov, pán Maga. A teraz si myslíte, že akcie tejto spoločnosti budú klesať, alebo že budú stúpať, pán Maga? Netuším. Netušíte? Čo sa bude diať? Ako to, že netušíte? Neviem. Pán Maga, pozrite sa. Táto spoločnosť teraz chádza na americkú burzu, z čoho získa 4 miliardy amerických dolárov. A za minulý rok urobila tržby až o 600%. Rozumiete? Zvýšila svoje tržby. A teraz si myslíte, že akcie tejto spoločnosti budú klesať, pán Maga, alebo budú stúpať? Neviem. A čo na tom nerozumiete? Predstavte si, že vaša firma by dostala teraz 4 miliardy amerických dolárov, pán Maga. A teraz ich všetci investovala do rozvoja. Tak čo by sa stalo s akciami vašej firmy? Klesali by na trhu alebo stúpali? Netuším. Netušíte? To vám nie je jasné v podstate. Nerozumiem, pán Maga. Nerozumiem ani ja. Prečo toto robíte? Čo robím? Že netušíte vlastne, o čom vám hovorím. Vy ma nepočúvate, alebo čo sa deje, pán Maga? Čo sa deje? Včera ste mi volali, ste mi povedali, že nikdy mi už v živote nezavoláte, dneska mi voláte znova. Áno, lebo máme tu túto spoločnosť, pán Maga. Túto spoločnosť, na ktorej vy môžete profitovať až 30% za jeden jediný deň. Rozumiete? Včera ste mi povedali, že som hlupák a že mi už nikdy nezavoláte. Dneska mi Rozumiem, pán. Pozrite sa, pán znova. Maga. Ja momentálne teraz hľadám klientov, ktorí môžu investovať, aby ste jedným z nich. Ak sa vám táto ponuka nepáči, nemusíme ísť do toho. Ak sa vám páči zarobiť 30% za jeden jediný deň, tak potom nastúpme do toho teraz hneď. Vy ste tam vložili koľko peňazí? Ja momentálne okolo takých 10 000, pán Maga. Vašich peňazí ste tam vložili, áno? Áno. Ak mi pošlete na mail výpis, kde to uvidím, tak potom zainvestujem. Rozumiem, pán Maga, ale momentálne sa nemáme prečo baviť. Ja som tiež investoval do tejto spoločnosti, lebo viem, že mi budú stúpať. Ak vy to neviete, tak potom, keď nechcete zarábať, je to vaša vec, teda, pán Maga. A koľko ľudí vám dneska už povedalo, že to chce? Že to chce? Dneska už 5 ľudia. Neverím. No, pán Maga, ja s vami tu nejdem hádať. 5 ľudia, väčšinou sú to podnikatelia a ja som chcel dať priestor aj finančníkom. Myslím si, že to je pre vás výhodné a zarobiť 30% vám neponúka nikto na Slovensku. No určite nie ľudia, ktorí ma nazvú hlupákom a povedia mi, že mi už nikdy nebudú volať a na druhý deň mi zavolajú. No dobre, pán Maga, ja vám volám s konkrétnou príležitosťou, lebo som chcel, aby ste zarobili. Lebo včera ste zareagovali presne tak isto, pán Maga. A myslím si, že ja som vám to vysvetlil dosť jasne. A dneska tu máme ale lepšiu ponuku. Chodíte na Facebook? Áno, chodím. Tak si pozrite stránku tragédii.sk. Možno sa tam nájdete. Dobre, pán Maga, rozumiem vám. Dobre, pekný deň. Pekný deň.